Ďalším na rade je Dragon Fruit a ja som si teraz pripravil takúto krásnu kresbu, čo vám napovie o mojich výtvarných skills. No, ale Dragon Fruit, pitaya iným slovom, vyzerá nejako takto. Ja to budem volať dračie vajce, veľmi sa mi to podobá na dračie vajce. No a čo je zaujímavé na tomto ovoci, že kvety tohoto ovocia kvitnú iba v noci a vy si môžete tipnúť, že kto ich opeluje teda tým pádom. Dragon Fruit. Chutí to? Chutí to úplne ako kiwi. A zaujímavé je, že vraj ten vnútračok má byť biely. Keď je červený, tak opatrne v malom množstve, pretože to môže byť fajnové prehľaňadlo pre vás. No ale chutí to výborne. Chutí to výborne. Sladkasté, kyslasté. Podobá sa? Nepodobá. Podobá.